Počúvate program Spoznávame Bibliu. Milí poslucháči, v 13. kapitole proroka Ozeáša vidíme, že Boží súd je neodvratný. V prvom verši čítame. Keď Efraim hovoril, nastala hrôza. Bol vyvýšený v Izraeli, previnil sa však s Bálom a zomrel. Keď Efraim slúžil živému Bohu, Boho vyvýšil. Ale keď potom začal uctievať bála, zomrel. Milí poslucháči, nielenže Efraim zomrel a bol vyhnaný z krajiny, ale aj krajina zomrela. Nemyslím si, že ožila. Ruiny v Samárii a v iných mestách v tej oblasti patria medzi tie najspustnutejšie miesta, aké nájdete na zemi. Druhý verš. Teraz ešte stále pokračujú v riechu a zo svojho striebra si vyrábajú liate modly. Modly podľa vlastného chápania diela remeselníkov. Všetky z nich hovoria, obetujte im. Ľudia dokonca boskávajú teľatá. Toto bola ich forma uctievania. Tie zlaté teľatá dokonca ľudia boskávali. Dnes si veľa ľudí myslí, že keď poboskajú nejaký obrázok alebo poboskajú nejaké miesto, tak uctievajú Boha. Na jednom z našich zájazdov do Izraela sme mali jednu pani, ktorá si pri hrobe v záhrade kľakla na kolená a začala to miesto boskávať. Hneď som ju chytil za rameno a zodvihol ju. Pripomenul som jej, že nám bolo odpovedané, aby sme ani tamojšiu vodu nepili a nie to ešte váľali sa v zemi. Povedala na to. Na tom predsa nezáleží. Toto je sveté miesto. Tu bol predsa pochovaný môj pán. Tak som jej povedal. Už tu nie je. On je živý Kristus a sedí po pravici Boha. Dnes ho už nemôžete poboskať, ale môžete sa mu a chváliť ho. Boskávať niečo v rámci uctievania živého a pravého Boha je úplný nezmysel. Milý poslucháč, uctievaš ho tým, ako žiješ. Uctievaš ho tým, ako podnikáš, ako vedieš svoj spoločenský život, tým, ako vedieš svoju rodinu a tým, ako sa správaš na ulici. Nie len tým, ako sa správaš vo svetini. My robíme rozdiel medzi svetiňou a ulicou, ale v Božích očiach v tom nie je nejaký rozdiel. Tretí a štvrtý verš. Preto budú ako ranný oblak, ako rosa, čo sa hneď stratí, ako plevy odviate z humna, alebo ako dým z komína. Ja som hospodín tvoj boh, ktorý ťa vyviedol z Egypta. Iného boha, ako som ja, nepoznáš a záchranca mimo mňa nejestvuje. Dobre ho počúvaj, milý poslucháč. Môžeš si vymyslieť svoj vlastný plán spasenia, ale on je jediný spasiteľ. A keďže on je tým spasiteľom, mal by si sa podľa toho zariadiť. Pán Ježiš povedal. Evanílium podľa Jána, 14. kapitola 6. verš. Ja som cesta, pravda i život. Nik neprichádza k ocovi, ak len nie skrze mňa. Bude to pravda, alebo nie. Milióny ľudí prišlo k týmto spôsobom. A prišli na to, že je to pravda. Možno si myslíš, že máš vlastnú cestu spasenia ale Boh je jediný spasiteľ a iba On ti môže ponúknuť plán spásy. 5. a 6. verš Pásol som ťa na púšti vo vyschnutej zemi. Ako som ich pásol, nasítili sa. Nasítili sa a spišnelo im srdce. Preto na mňa zabudli. Boh hovorí, ja som tvoj Boh, ktorý ťa vyvedol z Egypta. Nehodlám sa ťa vzdať ale budem ťa súdiť. 7. a 8. verš Budem teda pre nich ako lev, ako leopard budem číhať na ceste. Napadnem ich ako medvedica olúpená o mláďa a rozorvem im hruď, chrániecu srdce. Zožeriem ich tam ako levica, poľná zver ich roztrhá. Nerad zduchovňujem proroctvá, ale je tu niečo zaujímavé. V Danielovom videní, v 7. kapitole je Babylon zobrazený ako Lev, Grécko pod Alexandrom Veľkým ako Leopard a médsko perská ríša ako Medveď. Tu Vozeášovi Boh hovorí, že v budúcnosti výjde proti nim ako Lev a Leopard a v bezprostrednej budúcnosti ich napadne ako Medvedica, ktorá reprezentovala mécko perskú ríšu, ktorú v tom rannom období ovládala Asýria. Boh hovorí, Napadnem ich ako medvedica olúpená o mláďa. Nič nie je zúrivejšie ako medvedica olúpená o mláďa. Medvedica výstižne ilustruje brutalitu asýrskej armády. Čítajme ďalej 9. verš. Zničím ťa, Izrael. Ktože ti môže pomôcť? Často obvinujeme Boha za to, čo sa nám stalo. Sami sme zodpovední za náš stav. Ale Boh nám môže pomôcť. On nám zabezpečí pomoc. 10. a 11. verš. Kde je tvoj kráľ a tvoji sudcovia, aby ťa zachránili vo všetkých tvojich mestách? Tí, o ktorých si hovoril. Daj mi kráľa a veľmožov. Dal som ti kráľa vo svojom hneve a beriem ho vo svojom rozhorčení. Dal som ti kráľa vo svojom hneve keď si Izraeliti žiadali kráľa, Boh im dal Šaula. A beriem ho vo svojom rozhorčení. Severnému kráľovstvu zobral posledného kráľa Hošeu a južnému kráľovstvu zobral Cytkiju. Urobil to vo svojom rozhorčení. Súd. Bol to jeho súd na začiatku i na konci. Prvý verš 14. kapitoly sa viac hodí na záver 13. kapitoly. Samária nesie vinu za vzboru proti svojmu bohu, padne pod mečo. Ich deti budú rozsekané na kusy a tehotné ženy budú rozpárané. Zvyšok 14. kapitoly je naozaj nádherný. Píše sa v ňom o budúcej spáse Izraela. Budem čítať druhý a tretí verš. Vráť sa, Izrael, gospodinovi, svojmu bohu. Veci sa podkýnal na vlastnej vine. Vezmite zo sebou slová a vráťte sa k hospodinovi, povedzte mu. Odpust nám každú vinu. Vezmi všetko, čo je dobré a my zaplatíme ovocím našich perí. Hospodin tu hovorí, že do zajatia pôjdu kvôli svojmu hriechu. Štvrtý verš. A Síria nás nezachráni. Nebudeme jazdiť na koňoch a nepovieme už dielu našich rúk, našich bohovia. Lebo v tebe je zľutovanie nad Cirotou. Predstavte si, že by ste vyrobili niečo svojimi vlastnými rukami a potom by ste sa tomu klaňali. Veľa ľudí sa dnes klania svojim vlastným schopnostiam. Uctievajú svoj mozog, svoj intelekt. Uctievajú to, čo robia a to, čo dokážu. Milý poslucháč, keď také niečo robíš, si len obyčajný pohán. 5. až 8. verš. Vyliečím ich odpadnutie, budem ich slobodne milovať, lebo sa odvrátil od nich môj hnev. Budem pre Izrael ako rosa, ich rozkvitne ako ľalia a zapustí korene ako Libanon. Bude vyháňať nové výhonky, bude krásny ako oliva a bude rozvoniavať ako Libanon. Tí, čo prebývajú v jeho tôni, budú opäť žiť ako obilie, vyženú ratolesti ako vinič a jeho chýr bude ako chýr libanonského vína. Vyliečím ich odpadnutie. Boh hovorí, tento ľud odpadol, vytratil sa, ale vyliečím ho. Budem ich slobodne milovať, lebo som odvrátil od nich svoj hnev. 9. a 10. verš Efraim, čo ešte chce s modlami? sám ho vypočujem a dohliednem na ňo. Som ako svieži Cyprus, to odo mňa si dostal svoje plody. Kto je múdry, nech tieto veci pochopí, a kto je chápavý, nech ich spozná. Lebo priame sú cesty hospodinové. Spravodliví po nich kráčajú, no hriešnici sa na nich podkýnajú. 9. verš je jeden z najkrajších veršov v Biblii je to víťazná pieseň o budúcnosti. Boh nakoniec zvíťazí. Láska zvíťazí. Boh Efraimovi povedal. Ach, Efraim, ako by som sa ťa mohol vzdať? Predtým povedal, Efraim je spolčený s modlami, nechaj ho. Teraz Boh hovorí, ale jedného dňa si Efraim uvedomí, že sa mýlil a urobil veľkú chybu. Obráti sa ku mne. Efraim, čo ešte chce s modlami. Nemôžem si pomôcť, ale verím, že uprostred všetkej tejto tragédie hriechu, tejto drámy ľudského života, ktorá sa odohráva tu na zemi, nakoniec Boh z toho výjde ako víťaz. Verím, že nakoniec bude viac ľudí spasených ako zatratených. To veril aj Spurgeon. Povedal to veľakrát. Nos máme pritlačený k tejto dobe a keď sa pozrieme na tento svet okolo nás, vidíme len malé stádo, o ktorom hovoril pán Ježiš. Čiže cirkev, ktorú povoláva z tohto sveta. Ale je veľa tých, ktorých spasil v minulosti. Napríklad, raz spasil celé obyvateľstvo mesta Ninive. Aj keď o 100 rokov neskôr znovu upadli do hriechu a Boh ich odsúdil. V minulosti boli aj ďalšie veľké duchovné prebudenia, ale to najväčšie obrátenie k Bohu nás ešte len čaká v budúcnosti. Nastane v období veľkého súženia. Mimochodom, tisícročné kráľovstvo bude takisto obdobím spásy. Milý poslucháč, Boh zvíťazí. Láska zvíťazí. Náš Boh výťazne jazdí vo svojom voze. On je zvrchovaný Boh. Nech sa Boh zľutuje nad tým, kto sa mu dostane pod kolesá. Neviem ako vy, ale ja chcem ísť s Bohom. Preto je také naliehavé, aby sme poznali Jeho slovo. Aby sme vedeli, ako žiť podľa Jeho vôle aj v týchto ťažkých časoch, v ktorých žijeme. Počúvali ste program Spoznávame Bibliu. Ak sa vám program páčil alebo vás oslovil, budeme naozaj radi, ako ho ďalej alebo ak nám vaše komentáre a podnety pošlete na e-mail spoznávame bibliu zavináč gmail.com alebo ak ich napíšete priamo pod toto video. Krátke zamyslenia k programom nájdete aj na facebookovej a instagramovej stránke s názvom Spoznávame Bibliu. Relácie sú tiež dostupné na vypočutie a stiahnutie na hlavných podcastových platformách ako Spotify, Apple a Google Podcast. Tešíme sa na vaše reakcie.